Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tip Sport. www.tipsport.sk. To sleduje portál izlas.sk. Určite vie, že v uplynulom období súťažili Slováci v Los Angeles, kde sa konali svetové policajtov a hasičov. Tak, na ktorých súťažili kulturisti aj trojbojári. Aktuálne mám na telefónnej linke Miloša Dolanského. Miloš, ty si tam veľmi, veľmi úspešne súťažil a nie prvýkrát. Takže poďme hovoriť o tejto súťaži v Los Angeles, ako to tam vyzeralo. Ďakujem, no veľmi, veľmi úspešne. No, tak snažil som sa vždy tam prísť v dobrej forme, no podarilo sa aj tentokrát nejakú tú medailu doniesť. Takže celkom spokojne. Medailu. Ako to vyzeralo? Myslím, že to bol bronz, no, tak? Áno, bol to bronz. Aj. Uh-huh. Bol som tretí v svojej kategórii. V podstate no, spokojný som. Neobhajil som síce spred dvoch rokov striebro, ale tak, no, zase nie každý deň sú Vianoce a nikdy nevieš, aký tam príde super. Čiže no, je to v podstate kategórie bezvahového rozdielu. Takže je tam obmedzenie výškové, vekové. Takže to bolo, boli borci, ktorí boli o dosť väčší odo mňa. Takže, ale tak bol som tretí, takže spokojne. Uh-huh. Ty máš veľa odsúťaženého na domácej aj medzinárodnej scéne. Keď môžeš porovnať túto súťaž, povedzme s súťažou, ktorú si absolvoval, myslím, že pred dvoma rokmi, lebo tie svetové hry policajtov a, a hasičov a záchranárskych zborov sa konajú každé dva roky. Aká bola táto súťaž v Los Angeles? V podstate porovnáme americký kontinent, keďže pred dvoma rokmi to bolo vo Fairfaxe, v podstate na východnej strane Ameriky, teraz to bolo na západnej. Čo ja viem, ak by som to zvolil kvalitou, akože tých pretekárov, no ono, sú tam v podstate sa dosť opakujú pretekári, niektorí sú tam aj nové tváre. Ono je to dosť, nikdy nevieš to, jak tú formu načasuje, hej. Čiže v podstate vždy ja sa snažím urobiť tú formu čo najlepšie, ale zase boli tam dosť, bolo tam dosť veľa pretekárov, bolo tam viacej pretekárov, boli kvalitnejší pretekári, nejak v 2015 roku by som povedal, ale zase keď to porovnám s 2016 rokom s Európou, predsa len tá Európa, máme trošku iný štýl pretekárov. Máme viac pretekárov, ktorí sú symetrickejší, kvalitnejší, zameraní na tú kvalitu, kdežto tá Amerika mi prišlo také, hoci vidíme na fotkách, že všetci sú zrezaní a tak, ale väčšinou sú to len tí classic fyzik alebo maskov fyzik, jak teraz to je po novom. A tu zase vsadili by som povedal na tú veľkosť. Hoci síce v tej mojej kategórii tentokrát boli aj zrezaní dosť, ale zase bol tam problém nejednotná farba. Ešte aj tak nechali v podstate Dream Tanu, ale zase to boli azijské krajiny, ktoré skončili predo mnou. Mm-hmm. A oni majú ten oteň taký do medena, medeno zlata a vyzerá to na podiu úplne ináč, vyzerajú jak my, ktorí sme v podstate ja som bol protanou našou, ktorú som si nechal namiešať vlastne a bral som si ju so sebou, plus tam bolo striekanie, oni mali nejaký san, neviem čo, ale to je v podstate podobné, je podobný oteň, takže my sme vyzerali trošku pri nich taký do červená, by som povedal, vieš, v podstate, takže je to tam dosť rozdiel v tých farbách. Policajti cvičia, ale v čom to je, že súťažíš na tých medzinárodných súťažiach tých policajných zborov len ty. Súvisí to zrejme s peniazmi, so sponzoringom, alebo v podstate tí policajti, pre nich tie svetové hry nie sú žiadnou výzvou? Čo myslíš? V podstate sú výzvou, aj by šli, ale tak, jak doteraz si hovoril, v podstate toto bol pre mňa štvrtý ročník, keď to tak vezme, v 2013-2015 boli svetové, v 2016 bola Európa a teraz bol zase svet. Tak všetky som si okrem tejto poslednej, všetky som si platil zo svojich zdrojov a sponzorských. Ešte tieto som mal, v podstate som sa spolupodielal policajný zbor na tom. Mm-hmm. Konečne akože som bol kvázi vyslaný na zahraničnú služobnú cestu. No plus samozrejme sponzoring musí byť, lebo v podstate tá celá príprava je dosť náročná na financie, takže v tomto smere to bolo o niečo pre mňa jednoduchšie, že vlastne niektoré veci som mal poriešené cez policajný zbor. Jednak mám pocit aj o tom, že vlastne dosť je u nás na Slovensku tak, jak keby v nevedomosti to celé a majú pocit, že je to len nejaká taká oblastná súťaž, než to sa to jedná v podstate ako olympiádu tým, že som začal tam chodiť ja a niektorí kolegovia v iných športoch, tak vlastne sme to dali do povedomia a už v podstate sa to aj v Bratislave viac o tom vie. Uvidíme, jak sa to podarí budúci rok, respektíve o dva roky, keďže budúci rok je len Európa, no len je Európa a je to aj relatívne blízko. Mala by byť v Belfaste, tam kde bolo v 2013 svet, čiže v Írsku.
takže to by nemalo byť tak nákladné, tak uvidíme, že či sa a ako sa k tomu policajný zbor postaví. Úprimne povedané, ja tie svetové hry v podstate registrujem len skrz teba alebo skrz Paľa Varcholu. Paľo tam súťažil v silovom dvojboji a myslím, že v tlaku vľahu. Zaregistroval som aj informáciu na stránke ministerstva vnútra. V podstate oni sa tešili, že ste dosiahli takýto výsledok. Okrem teba, kto ešte tam súťažil? Bol tam môj kolega, v podstate on robil zapasenie a grappling, takže v podstate zapasenie voľný štýl a grappling, submission grappling. To on bol piatý tentokrát, predtým, ale keď to bolo v New Yorku, myslím v 2011, on tam bol druhý alebo tretí, už teraz si presne nepamätám, je to tam popísané, teda bude to, lebo ja som robil tiež ďalšiu recenziu na to, na nás dvoch, v podstate pre krajské riaditeľstvo Košice, a v podstate tam boli ešte s Varcholom, tam bol Vasilenko, to je tiež policajt, ale z Prešovského kraja, on bol tiež v podstate v tom dvojboji aj v tlaku, na lavičke sa mi zdá, v ľahu. Tak. No a potom tam boli atleti bratia Noskovičovci, to sú požiarníci, myslím, tuším, z Piešťan oni sú, teda hasiči, z Piešťan, a jeden je vlastne šprinter a v podstate atlet, a druhý on pôvodne, viem, že robil C1 kanoe, ale teraz bol v tlaku, len súťaži, keďže nebolo kanoe. Na Európe bol kanoe aj v tlaku, čo sme boli, ale teraz bol len v tlaku, tuším, bol štvrtý, a to bol Erik Noskovič a Láco Noskovič, bol prvý, druhý, tretí v stovke, prvý, dve stovke, druhý, a v štafete na 400 metrov tretí. Dobre si pamätám. Tak policajti zo Slovenska majú dobré výsledky. Čo ťa čaká najbližšie? To znamená, že zrejme súťažnú sezónu si neukončil súťažou Los Angeles, ale bude sa pripravovať na jeseň? No, prekvapím ťa, súčasnú sezónu som na jeseň ukončil, chcem si oddychnúť, a čaká ma len rozhodovanie na našich súťažiach, keďže mám dosť veľa povinností ešte aj ako predsedníci Brnej komisie a je toho dosť, tak musím poriešiť niektoré veci, ktoré treba poriešiť, a plus budem len rozhodovať jeseň. Podľa všetkého zatiaľ sem nemám také ambície, že by som sa zúčastnil pretekov nejakých. Chcem si oddychnúť, minulý rok bol náročný, bol som na 6 súťažiach, teraz som absolvoval tú jednu a necítim sa celkom úplne v pohode na to, že by som potiahol šnúru, takže určite si dám oddych. Jasne, rozumiem. OK, takže ďakujem pekne za rozhovor. Pripomeniem, na telefónnej linke som mal Miloša Dolanského. Miloš Dolanský veľmi úspešne reprezentoval Slovensko na svetových hrách policajtov a požiarníkov v Los Angeles. No ako povedal, je zároveň aj šéfom disciplinárnej komisie. No ja viem, že disciplinár čaká veľmi, veľmi predné obdobie, takže držím palce, nech všetko dobre dopadne. Ďakujem pekne, pozdravujem všetkých poslucháčov a v podstate fan stránku tvojej stránky islavs.sk.